Mimoriadny rozruch bol dnes na špecializovanom trestnom súde v Banskej Bystrici. Okolie strážili kukláči zo samopalmi a časť ulice bola úplne uzavretá. Na súd eskortovali Juraja Cintulu, ktorý v máji v Handlovej strieľal na premiéra Roberta Fica. Žiadal súd o prepustenie z väzby. V čase eskorty uzavreli policajti celé okolie špecializovaného trestného súdu. Okolie budovy bolo prísne strážené, na ceste stáli kukláči zo samopalmi, ďalej nemohli prejsť autá ani ľudia na chodníkoch. Juraja Cintulu eskortovali pred sudcu, žiadalo prepustenie z väzby. Cintula čelí obvineniam v súvislosti s atentátom na premiéra Roberta Fica. Strieľal na ňo v Handlovej na výjazdovom rokovaní vlády. Ťažko zraneného premiéra vtedy vrtuľníkom previezli do Banskobystrickej nemocnice a Cintula je vo väzbe od 18. mája. Sudca pre prípravné konanie špecializovaného trestného súdu rozhodoval o žiadosti obvineného JC o prepustenie z väzby na slobodu. Výsluch trval niekoľko hodín. Rozhodnutie sudcu padlo popoludní. Juraj Cintula zostáva aj naďalej vo väzbe. Zároveň rozhodoval o mojom návrhu na zmenu dôvodov väzby, na rozšírenie dôvodov väzby podľa paragrafu 71 odsek 2 trestného poriadku a tomuto návrhu vyhovel. Tam je dôvod väzby čisto formálny, ak je obvinený z trestného činu terorizmu, tak v podstate môžu byť dôvody väzby rozšírené aj o tento dôvod. Sudca pre prípravné konanie špecializovaného trestného súdu zamietol žiadosť obvineného JC o prepustenie z väzby na slobodu a rozšíril dôvody väzby v zmysle paragrafu 71 odsek 2 trestného poriadku. Rozhodnutie súdu nie je právoplatné, nakoľko obvinený proti nemu podal sťažnosť, o ktorej rozhodne Najvyšší súd Slovenskej republiky. Zo súdu obvinený muž odišiel bez slova s putami na rukách v sprievode väzenskej a justičnej stráže. Rozhodnutie súdu nechcel komentovať ani jeho právny zástupca. V sprievode policajných aut ho eskortovali naspäť do ústavu na výkon väzby. Z Banskej Bystrice Katarína Kováčiková, televízia Joj.